Včera som sa vás pýtala, ako by ste povedali, že ju bolí brucho. Brucho je barriga. Nezabudnú na dve R, niektorí napísali iba jedno. Barriga, la barriga, brucho. Le duele la barriga. Niektorí napísali el estómago, čo je tiež správne, ale znamená to doslova, že žalúdok. Keď ste sa zle najedli alebo tak to je to ten žalúdok. Le duele el estómago. Tiež správne. No a niektorí tam použili slovko dolor. Dolor je bolesť a je to podstatné meno. A my sme si v podcastoch hovorili, že dá sa to použiť. Je tam dôležité sloveso tener, tengo, napríklad yo tengo, dolor a čo tam musí byť? Čo tam musí byť za tým? De. Z niečoho. Yo tengo dolor de la cabeza. Napríklad, mám bolesť hlavy. Alebo yo tengo dolor de la barriga. Z brucha. Muy bien. To lekcia na dolor, čo nás bolí, ako to vyjadriť pre seba, pre ňu, pre neho a čo všetko nás môže bolieť, na to predsa lekciu máme. Takže kto urobil chybičku, znovu vypočuť a kto ešte nepočul, tak vypočuť určite. Adios!